v anglickom zooparku sa v karanténe nazhromaždilo 8 papagájov, ktorí používali tie najsprostejšie ľudské nadávky a pre verejnosť boli nepoužiteľné. Ošetrovatelia tak pristúpili k riskantnému kroku a z izolácie ich začlenili medzi skupinu 90 slušných vtákov, kde ich môžu vidieť a počuť aj návštevníci. Ošetrovatelia očakávajú dva scenáre. Buď sa vulgárne papagáje naučia od slušného krdla obyčajné zvuky, ako je napodobňovanie smiechu, zvuku mikrovlnky či cúvania aut, alebo hulváti pokazia aj ostatné vtáky a na volieru budú musieť dať cedulku vhodné len pre dospelých. Situácia sa vraj teda zatiaľ vyvíja priaznivo a chovatelia zaznamenali viac návštevníkov nadávajúcich papagájom ako opačne. Chudáci, no tak im nadávajú. No, jedna vec je, že návštevníci nadávajú papagájom, no, ale ja si myslím, že to pre tých slušných dopadne veľmi, veľmi zle. Ja poznám taký príbeh, veľkú volieru, tam bolo 150 papagájov a tí dodrbali 5 miliónov ľudí. Tak, sranda. Nech si dajú pozor. A mnohí z tých vtákov, teraz je to aktuálne, oslavuje, že Medzinárodný deň žien a nie, aby si počkali na to, čo im naozaj príslúcha, a to je deň vtákov. Je to inak ťažké s týmito papagajmi, lebo to vás vie aj do nesnázy, jak sa vravím, do potiažov vás to vie dostať. Teraz som čítal nedávno, že v Rusku, v Moskve, niekomu uletel papagaj a ten chudák to bežal rovno nahlásiť na štátnu bezpečnosť. Tam prišiel vytrasený a hovorí, prepáčte, mne uletel papagaj a oni tí, to neviem, rozviedka, čo tam bola, hovorí, čo my s tým máme, že to tam chodíte na oddelenie majetkovej tejto straty, nahlásiť, čo my s tým tu. No však ja tam pôjdem len, tu som chcel nahlásiť, že nesúhlasím s tým, čo rozpráva a plne sa od toho dištancujem. Podľa mňa, kým nadávajú papagáje, tak to je ešte v pohode. Ale keď sa naučia nadávať šimpanzi a gorily, to bude fajnové, vieš? Ježiš, samo, ježiš. To je strašne. To bude hrozné. No? Ale podľa mňa najviac nadávajú Drozdy a Slaviky, len im nikto nerozumie. Nedá mi nepovedať naozaj veľmi starý detský vtip, ako školský zájazd boli v jaskyni a tam boli takto netopieri, takto viseli a učiteľka sa pýta, no, detičky, čo to tam visí za vtáka, Moricko? Pani učiteľka, to tam netopier visí za vtáka. No čiže... Počúvajte, toto, čo vám teraz poviem, bude vážne vyzerať, že sa to nestalo, ale prisahám naozaj, že sa to stalo. Chodila som do jedného veľkého skladu kvetín, lebo tam šéfoval môj kamarát a chodila som si vybrať nejaké kvety a tam mali vo veľkej klietke žaka, nádherného takého strieborného žaka a ten vedel ale, že dokonale napodobniť zvuk mobilu. Rôzne tie zvonenia, hej, dokonale. A raz som teda tam bola a žako zazvonil a nedaleko mňa stála taká dvojica muž so ženou a tá žena v tom okamihu, jak zazvonil, že ako začala do toho muža. No zdvihni to. No zdvihni to. Čo teraz to nedvíhaš? Čo sa tváriš? Ja viem, kto volá. Ona ti volá zase. No tak sa teraz ukáž. Zdvihni to. A ten chudák tam statek. Ak to nezdvihneš, ja ti hovorím, to, mne už to stačilo, ja definitívne odchádzam. Žako zase zazvonil. Ten chlap, vytrešte, ona sa zvrtla a odišla preč. Ten chlap, ja som tam stala, kúkam na ňo, tak usmial, mykol plecami a potom sa otočil na toho papagaja a povedal, díky, kámo.